Počúvaj, toto dotiahneme. A to je také lietadielko. To lieta, no? No. Pustíš? Aha, vidíš ako letí? Pozri sa ako letí. Vidíš? Poď, budeme ti pustiť také lietadielko. Ty, aj ty. A takto vyhoď, Maťo. Maťko, Do výšky. takto ako ja, pozri sa. Ty si zober hento druhé. Zober si tu na zemi. Aha, toto ešte jedno. A do výšky vyhoď, hore, na Takto. seba. Tak. Tak, aha, vidíš? Ešte. A pozeraj sa, aha. Ešte si ho zober. Aha, ako letí, vidíš ho? Ja ti ho budem vyhadzovať, dobre? Pozeraj, ako letí, pozeraj. Maťko. Poďte, opravím si ťapku. Možno nepoďme. Odfotíme Miluja Maťa? S tatinom? Poď, odfotíme ho, poď. Ja už sa troška odbláhnem v tom lepšie. No, jasné. Teraz ho odfot, teraz je to dobré. Pozeraj, aha. Počkaj, ideme. Tak, ešte sa tam stávam. Ukáž, popravíme sa. Aha. Jak ma oklamal? Tu som. Pozeraj, ešte teraz hodíme helikopteru. Aha. Aha, to letí. No vyhodí. Alebo ja vyhodím? Zase, pozeraj. A ukáž okuliare, takto sprav. Pomaly nepadni, trdlo. Tu je. Púšťavame. Kde máš ten máč? Kde? Ja sa schovám. Chceš cikať? Ideme cikať, poďme. Ticho, poď.